Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Hecni sa! Táto hecovačka je splnený sen. Idem si zajazdiť na tomto Porschatku, tak držte mi palce a snáď prekonám tú hranicu 200 km v hodine. Uvidíme, ako mu môžem veriť. To uvidím po prvých kolách. Ja si myslím, že to dokáže. Tak sa si priputám, pravda? Podľa mňa sa tak vyhecuje, že naozaj tam cez 200, určite 220 by som typovala. Určite to dá. Čiže drží plyn. Tak najprv začneme brzdiť a potom zároveň môžem podraďovať. Máme pohecni sa, sen je splnený, 200-ka prekonaná. Jožko, ďakujem ti veľmi pekne. A ako vďaku, nech sa páči parádne pivečko od Rádia Anténa Rock. Užívaj. Ďakujem pekne. Hecni sa poriadne. Všetky videá z Hecni sa si môžeš pozrieť na našom webe antenarock.sk. A nezabudni, Rádio Anténa Rock hrá iba rock. Streamuj na antenarock.sk. Rádio Anténa Rock.